Čaute ľudia, moje meno je Alexa Profík a tentokrát tu máme Hills of Steel. Vybereme si tank, bude to Titan, keď sa nemýlim. OK, dáme si multishot. OK. Dobre, tohoto dáme na jednu ránu. Väčšina týchto tankov s multishotom dáme na jednu ránu, takže bude to tak trošku easy level. Sa dalo povedať. No OK, takže tu máme tohoto tu typka. Tak, máme ho. OK, keby ste sa pýtali, že prečo tu nemám červenú, ale čiernu, tak sú to efekty. Dobre, takže ja som to nehral s týmto tu, ale to je iba tak jedno. No dobre, vráťme sa. OK, zničili sme to. Je tam niekto? Ty si tam, granátovec. Dobre, TNTčkom sme ho trošku zneškodnili. OK, spílou, bum, a máme ho. OK, opravársky box. Je tam niekto? Niečo počujem. Vážne? Haló? Jaj, takže tento tu je, ten miniatúrny. Okidoki. Ideme hore. Je tam niekto? Jaj, takže je to tento. Okay. Ten sa prevrátil naopak. OK. Za chvíľku dohráme 11. Dobre. Ale čo sa neviem trafiť? To preletelo normálne. Dobre, máme. OK, ešte tento, bum. A máme. Ešte nekončí level? What? OK, je tam takto? Jaj, takže tento, tak ten nám tu blokoval k dokončeniu levelu. OK, a level 11 je hotový. Počkajte sekundu, načíta sa to. Vy to nebudete vidieť, vy to vidíte ako môj text, čo som tu dal. Ale aj tak nič zaujímavé tam nie je, takže iba načítavanie. No dobre, zapneme si bumerang. Hopa. Tu sa vracia, dobre. Spílime ho. Hopa, šup. Hop. OK, takže väža. Hopa, šup. Tak, ešte tento. Hej, dávaj, poďme. Dobre. Ďalšia väža. Hop, ojoj. OK, bum. Dobre. Do zadnej časti, zase do zadnej časti a zase do zadnej časti. OK, toto. Bum. Hotovo. Väčšinu tankov tu dáme aj zo zadnej časti, lebo ako bumerang. Treba to využiť. A bumerang nemám až tak často, takže... OK, poďme. Bum. Tak, máme to. Level 13. Tak, toto nasleduje tie tanky, tie rakety. Hop. Hop. Dobre. Bum. Dobre. OK. Niekoho som trafil, či nie? No dobre, takže tento tu je. Bum. Tak, level 13 complete. OK, takže headshot. Zničím TNTčko. Neviem sa trafiť, kašľam na to. OK, takže tento tank. Bam. Hotovo. OK. Kašľam na to. No dobre, takže tento bunker zničíme. OK, granát. Bum. Tak, hotovo. Ten sa tu nevie vyšplhať hore. A bum. Povedal som. Bum. Hop.
Hopa. Hopa. Bum. Dobre, zničíme TNTčko. OK. A spadla nám hra. Super. No dobre, spustím to naspäť. Počkajte sekundu. Dobre. A bum. OK. No neviem, kúpim si dačo, nekúpim si dačo, neviem. A ne. Niečo si kúpim, alebo nie? A ne. Počkajte, lebo som mi to načítal sekundu. Dobre, 5 minút natáčame, OK. OK, takže level 14 zase, keďže nám spadla hra. Joj. A bum. OK. Takže teba tu... Bum, zrušíme. Hop. Bum, bunker. Aj. Tak nie. OK. Nie. Bum. Hop. Tento tu miniatúrny. Najmenší tank možno v tejto hre. Bum, zničiť TNTčka. Je tam takto? Či nie? No jasné, tento je... Oj, prečo som padal do tej diery? Nevyšplhám sa hore? Vyšplhám, no jasné. OK. Zabijeme ich. Bum. A nezabijeme nikoho, lebo nám spadla hra. Vážne. Výborné. No dobré, sekundu. OK, tak máme to naspäť. Takže... Healed. Alebo healing. No, neviem. No dobre. Takže porazíme tohoto. Hopa. Hop. Joj. Povedal som hop. No, prečo nie je porazený? Hop. Bum. Dobre. Hopa. Tak. Tento je ten pohyblivý pas. OK. Normálne je running sushi toto. Ten tank. Počúvaj ako tanku. Nemusel by si ma dávať naopak. OK. Takže týmto budeme končiť video. A ďalšie video... 15 ešte nedáme. 15 dáme v ďalšom videu, čo bude boss. Titan. Dobre. Nebudem prezradzovať. Hola hej, like mi dej a vidíme sa na budúce. Čus!